Takže prichádza. On prichádza. Ideme ho privítať, milí ľudia moji. Welcome to my Pokéworld, my friend. Dneska vo dvojici s týmto páčikom, ktorý tu niekde niečo robí. Máte sa na čo tešiť. Ahojte. Čaute, máme tu dneska netradičný súboj a nakoľko došiel tunak môj kamarát Ibi. Ideme rozbalovať. Sme sa zoznamili teraz na ulici. Som ho tu stiahol na rýchlo. Padaj volvet, je to bečka. Oh my god, oh yeah. Počkaj, spravím takýto dramatický točiaci efekt. No, počkaj. Čo tam máš? Ježiš, ak ty si zas pozadu, tu máš boj. Už som tam tak vychytal voľaké veci, že to ide na prd, keď máš pred sebou kameru. Hej, áno, akože není to jasné, doma v kľudíku sa to inak otvára. Keď to bude hádzať na zem, on si to pozbieraj. Pekné to je, zelené, fialové, rúžové, oranžové. Nice. Knižka. Máme knižku. Ukážeme knižku? No, ukáž nám poslednú. Ja vám ukážem, čo mám. Ešte, co? Dozadu? Vraca? Ešte sa vrať. Toto mám. Počkej, kde si? Neviem. Ešte musíš o jednu. Ešte o jednu? Tu som, tohoto mám. Nemáš nikoho. Kde je? No. Ináč tohoto som vyťahol teraz nedávno. A kde je ten Magikapor? Asi ešte bude o jednu skôr? Ale prosím ťa, koho ty klameš? Magikapra som vytiahol. Kde je? Lepia sa trošku... Ešte asi o jednu, pozri, tu sú už nejakí... Hentíto oné mušrumáci. Myslím to, konečne si dáš prezerám tú knižku normálne. Ty si ho neprezerám, ale... Doma mám tohto Chienpa Exového. A tu je Magikapri. No, tohoto mám. A kto mi neverí, chod na Gemery. No. Prechádzka po Gemery? Ó môj bože, toto bude teda. No, rozbaluj. Prepáč. Jasné. Počkaj, to takto krásne vyťahneme. Na. Pozri sa, energie. No, ale to za tým je zaujímavé. Moje obľúbené. No, a ja to vidím toto. To je poprdeli, to vyzerá dobre, Dvojitý hit. Dvojzářez. To je ono. Ja vám ukážem toto. Tak. Aha, no. No. Valdejacké sliviky, to je ono. Áno. Počkaj, jasné, nie? Však aj ja budem štedrý, čo si blázon. Páči sa vám. Nehajte si kodiky. A dúfam, že vám tam padne niečo dobré, aspoň. Dobre. To je no paráda. A ideme na to, kamarine. 2, 4, 6, 8, 9. Počkaj, že to nikdy som ešte nevidel. 9. A je to kocka, jaká haluzná. Hej. No, nech sa páči. Ukáž, toto dáme všetko preč. Áno, to je to mne. Ospravedlňte ma, ja som začínajúci otvárač. Na. No, ideme do toho, ideme bojovať. Počkaj, jednu mám opačne, tá bude výherná, tá ide naposledy. Tam bude raketa. No nič, môžeme začať otvárať, nie? Preca. Ideme do toho. Čo sa budeme? Show must go on. Čo sa budeme? Každý má 9 boostrov, 9 životov. Tyže ísť prvý? Nejdeš prvý? Nejdem prvý, ty choď prvý, ty si host. Ja idem prvý. Host má právo hostiť. Toto moje otváranie balíkov. Pohodičke, ja už som vytrenovaný akože z tou... To budem všetko hádzať na bok, počkaj, tu sa dáva niečo dopredu, ja toto nikdy neviem. Keď chceš, ale akože nemusíš, ale ja dávam. Počkaj, tu dáme. Páči sa. Jedna karta dopredu? Áno, tak. Červená. No není. No, ty si červený. Keď to musím dať viac pre teba, lebo ja kričím, takže mňa bude i tak počuť 600 krát. Aha. No, čo tam máš? Počkaj, ešte teda ako dobre, otvoraj ďalej, len takto poprosím, lebo tu budú veci, víš, tak dobre, tak bude dobre. Dobre. No. Tadbul. Freaky Bucks. Tinkatúf. Na Charming finally. Gotorita. Emócie, vočka. Aha, reverzík.
Slakot a Joj, ty si chytil takéhoto, ano. Tancujúci. Tak, netancuje? Všetci tam mňa, teda všetci, ale chuj, ja keby chcel niečo vysvetľovať, vidíš tú ruku? Aha. Bon appétit, mademoiselle. Presne. Čo robíš ty? No, poď ďalšie. Ďalšie? No počkaj, ale tu by sme sa mali nejak... No však sa vystredáme po polke boostrov, čiže keďže ich je 9, tak otvoríme teraz 5 a potom 4. No, dobre, posledný rozcvakneme. No. Jasné. To ja nerobím, ja nebudem ničiť kartičky. Dáme takto, kódik. Ohniva. Dopredu. Ja nevyhrám dneska. Basic Energy. Pikachu. Môže byť. Peknočky, Sláko, takého sme mali reverse, že? Áno. Vatrel, či? To som prečítal. Vatrel. Fue koko. Ty si! Sudowoodo, Pelipper, Bozorders. No. A zás Charming, aj ten sme máme tu! Mňauskarada X. Dobre. No, takže máš prvý bod. Áno? Áno. Toto je bod. Alebo budeme to hrať na cenu. Jak chceš? Pozri, vidíš ty one? Ty hviezdičky? Áno, tieto erotogénne. Hej, že? Počkaj, ja toho dám kde? Toho dám sem zadám? Môžeš to dať tak. Dobre, aby tu bol s nami. Tu bol s nami, presne tak. Možno nám pomôže volačomu. No jo. Mňauskarada. Poďme ďalej, to je pekné. Príjemné. Pekné a príjemné. To dáme preč. Kodík. Zase som ho dal. To je vždy ho dám dole hlavou. Ja to tiež vysvetlím, však, ale oni si to zastavia, to video. A čo si otočia monitor? Áno. Alebo hlavu. Však to nevadí. Pozri, teraz tam je ohniva. No víš, keď nehovorím, tak je tam ohniva. Tandem House. Pardon. Dobre, lepšie bude. Nacli. No, zase. Fue koko. Hončkrov. Hodí. Sudowoodo. Ruša. Falinx. Glimora. Okej. Giacomo. Generic, nice. Jaký oni? Very good. Ty čo tu robíš? A však ale. Dvojhvezdičkový, strieborný. To je všetko len začiatok. Ja mám zvyčajne dobrý finish. Štart mám vždycky na prd, ale finish mám dobrý. Ja naopak, ja práve že vždy, keď otváram, mne na začiatku niečo padne, ako nehovorím, že strašné rakety, ale proste máš niečo, že tešíš sa a potom má nič, vôbec smutný až do konca. Páči sa. A ich budem aj otačať, nech si nemyslí. Otačať monitor. Fialová. Nedá sa. Nevyhrám. No, Bramblin. Kúfant. Kroagung. Cetodl. Fletchinder. Toxicrow. Oranguru. No, to je opičak. Vegeťák, vidíš, že je spokojný. No, Pavel. A Wigglytuff. Iha, pozri. Som nevedel, že takéto tam je niečo. Oh yeah. Dobre. Koľko ešte máš ich, koľko? 5 ich máš? Ne, toto boli 4, toto bol štvrtý. Aha, zás opačne, nice. Ježe, čo tam vždycky máš, vieš, a ty opačne. No, pozri. No, Blueberry. To je ono, voda. No, to je ono, dobre, to je teraz. Vatrel, to sme už videli, Tinkating, Shroodle, Glimet, Mismagius, Prime, ukáž, počkaj. Ten je dobrý, toho mám rád. Bramblegast, to je zaujímavé, to sú ani nevidel. Heracross. Ty čo si, Jožko, dobre, ty kokos. A Weavile. To je jedno hviezdičkové, ale dobrý máš, ono je dobré ETBčko, akože. Čo si? Však z 5 balíkov normálne hen 3 hity, akože solidné. A vlastne áno, už bolo 5, áno. Už no, idem ja teraz. Raz, 2, 3, 4, jasné. A idem teda do toho ja. Idem sa do toho pustiť. Som veľmi zvedavý, že či tunak môjho priateľa predbehnem. Nedá sa. Kam si to hodil? Ja tak háčem. Dobre, takže máme tu Larvitar, Nicer, Dino, Sandygast, Tarantula, Bramblegast,
kokos, krásne názvy. Super Orange Red Road. Super Monkey. Wow, okej. Ďalší pekný art. Toto je pekné. Pekné, no. Nice. Ty kokos, povedať, no. Ideme. Ešte niečo fajnové? Áno, Gyarados. Pohodičke. No ináč áno, že ja to hovorím, to je Gyarados, a je to Gyarados, alebo Gyarados. No, jak je to? Jak sa ti zalíbi? Hej, že? Jak sa ti zalíbi, tak to je podľa mňa, no. Dobre, takže... Vrátil sa do hry. Ale len to je peknúčke, no. Aha, to sa... Šikovné. To je dobré. Nie, že rozmýšľam, že budem skladať Paldea Tenony. Set? Hej, master set, lebo mám toho Magicapra a ten Magicapor je akože tá drahšia kartička, takže možno by som nemusel potom do toho našťukať ešte tak veľa peňazí, aby som že keby si chcel dokupovať niečo. Presne tak. Okay. Murkrow, Hopip a Caruleč. Seruleč? Seruleč? Ja, natürlich. Eine Seru. Aby sa to príde. Ešte bude jeden Magikarp. Ešte bude Tu Jono potrebujem. Tu Jono a potom už 100% som si istý, že idem do toho. Takže nech mi padne Jono. Dobre, Tinka. Pinčurčin, no to je krásny názov. Toto ináč, tieto arty, alebo teda tieto obrázky, lebo teda keď to môžeš ukázať naspäť, tak tieto sú také, že to vypadá jaký... Ne, to je z plastelíny, alebo vieš, že keby toto bolo normálne pozadie a toto keby bolo z plastelíny, alebo také. Áno, keby to bol dohodený do normálneho sveta. No, to tie sa mi veľmi akože páčia. Pozri. No, Magikarp skoro. Gotorita. Honchkrow, Calamitus Westland, Delivery Drone, Girafárik, pekné. A máme tu Glimoru holografickú. No, zatiaľ čo? To bol tretí, že? To bol tretí. Už sa mi to kráti. Nikdy nevieš, kedy to príde. Áno. Počkaj, to si ukázal? Neviem. Čo mi zdá, že si to len zahodil, aj ten predtým neviem, ale to už neviem ani kde je. Prepačte. Ale jeden som postražil. Máme elektrickú energiu, low disk. Ja na to totiž to nejsem zvyknutý, vieš, ja som to vždycky stále odhadzoval pomaly 2 roky a teraz to mám ukazovať, vieš, tak som z toho taký kilowattreho, to je ono, elektrikáre normálne. USB Queen, to je pekné, nice. Practice Studio. To bude. Bellybot. A tohto dokonca už mám druhýkrát, tuším. Alebo mám ho raz, viem, že nejakého takéhoto mám, ale predpokladám, že... Ale dobre, máš hviezdičkové. Áno, však zatiaľ pozri, než keď to zoberieš, tak toto, ešte mi chýba tento super nejaký. Áno. Vyvoláhalo si dať. Nepodkladáme spoločný mastersen? Každý zatiaľ má svoje niečo. Však a čo, môžeme. Dobre, teraz som ho už ukázal. Nice. Bol som pečlivý v tomto momente. No, máme tu Gotitu, ten nové Emo Girl, Maship, Wingull, Pineku, Raichu, teraz mám v normálnom stave, Gotitele, Arctibox, Rookidee, Tinka-Tink a moc, toto som videl už asi 600 krát, že super. Dobre, čiže raz, 2, 3, 4. No, Ivinko, ideš ty zase? Poďme na to. Toto ten posledný je ten, čo som... Áno, ten otočený. Jaj, to bude. To bude raketka. Ale vidíš, možno, že preto si nemal toľko hitov teraz, lebo vlastne ty si to potom... Joček, ale mám 2. Ty si to pomiešal. Áno, ja som si to dal na porádek. Akože áno, však si len o jeden pozadu. No poďme na to. Na. Takže energia bude elektrik, ne? Pozri. Počkaj. Yes. Trošku som sa s tým hral, to nevadí. Strudel, Phalanx, Jigglypuff, Tadbull, Electro. Čo je? Chcel som si povedať? Nie, pohode. Vigorot, Pinčurčin, Vigorot. Oj, to vyzerá pekne, to sa mi páči. Jaj, okej, tak sa to tam, aj ty ho máš, pozri, vidíš to? Je tu s nami. Ukazuje sa stále, je tu s nami. Gyarados by bol, máči sa. Gyaradossík. Aha. To bolo trošku inak, než som chcel, ale nevadí.
Pozri teraz. Knúkniš to. Nevadí. Poďme na to. Basic. Ramblin, Shinx, Nimble, Mischief, Toxicroak, Crocalor, čo naháňa? Druhý stupeň. Blueberry. Liper, Axley, Litleo. Pozrime sa. Volartiček. Ty dobre ťaháš. Hrdý som na teba normálne. Ďakujem. Normálne, dobré veci, proste plíska to, ty kokos. A ja sa celkom teším, lebo však naposledy, ani neviem, čo som doma otváral. Ten Charizard X. No, popadalo veľké. Tam bol, no to vôbec. Ani nepadla z toho jedna vec, z Charizard Xu, no. Tam vôbec, nie jedna tam bola nejaká, akože pekná kartička, ale teda akože pekná, to bolo všetko, hej. A ani neviem, čo som predtým otváral, ale... Vôbec. Ja čo som otváral to video, čo sa, že prierez rokmi, víš? Tak to bola brutalita. Ty kokos, to sa nevedel som zastaviť. Furt tam niečo padalo. No však teda. Také video chcem viac. Prosím, dajte mi viac. Konečne. No poďme na to koľko? Ešte jeden a potom už len ten fajnový. Takže Girafarik, Great Ball, Relor, Quaxly. Relor? Čaká, nebol? Bol, však daj reroll. Varamku. Grafaj, aj. Aha, okej. Cetitan. Čo ty tam? Falkner. Poď teraz, bude Bambašik. Vôbec. A toho som bola ja. Ten tam musí byť tiež sport. Vidíš, že ja radosť za tento Palmoc, tak stále. No už ide ten, Magic. Toto je on. Last Pack Magic a ešte aj pretočený. Dokrúcený, bo. Vykrútim teraz, počkaj, hneď. Dokrúcený. Tuto budú rakety. Kódík, nech sa páči. No dávaj. Jednu dopredu, ohnivá energia, vôbec. No, poďme na to. Noibat, Sprigatito, Quaxly, Reversal Energy, Therapeutic Energy. Tam bude nejaký supporter podľa mňa, to čo, jaký ony? Magnemite a vôbec. Aha, okej. Hariyama. A častokrát sa mi stávalo, že keď som dostal veľa trénerov do takýchto kariet, že bola nejaká, že halus, vieš. Áno, ja som ináč, keď už bol takto, že tretí za solo, to málo kedy vidím. Áno. Nestáva sa mi. No. No, tak... Dobre, idem na to, pokračujeme, decka moje, ideme vyhrávať. Vieš, prečo sa ti nedarí až tak? Prečo? Ja ti poviem. Počkaj. Ja lebo nemám Nemáš tu malého. A kde je? Neviem. Pozri, hneď ti vylepším štatistiky. Dobre, nice. Čo robím teraz? Aha, dobre, to dávam sem. Tak. Ostražík. OK, máme tu Murkrova, máme tu Misdreamusa, Sneasel, Godzilla. Tu sme mali aspoň 25 krát ináč. To sú také Fletchinder, Toxicroak, Tropius, nádhera, Mimikyu, nádhera a Slaking. Pokémon Go, veľmi dobrý Pokémon. Je to defenzívny Pokémon, veľký Pokémon. Tučnúčky Pokémon. Něco sa oplatilo sa ho dávať do gymov, vieš, že dlho vydržal. Obraňoval. Áno, dlho obraňoval, takže robil akože bordel a nervy. Dobre, Travnata. 600-krát povieš ohnivá, není tam, ale potom povieš blbosť a zrazu tam je, víš. Jaj, Slowpoke, Litleo, Rockruff, Palmy, Primeape, OK, Grosha, Mismagius, Vespiquen, Grapajaj a Tinkaton. No... Na hity ešte sa dá na hity, Akože? Ale, no... Dobre, nevadí však. Ale čaká, čo stačí. Jasné. Jedna nejaká bomba. Jasné. Vybavený. Tak záleží od toho, že či to budeme hrať teda na... jak sa to povie? Vážnosť karty.
silu karty. Neviem ma to napadnúť. Na cennosť karty, hodnotu? No, či Illustration Rare, alebo ja, toto, alebo to budeme hrať na cenu karty. Jaj. To som chcel povedať, vieš. No máš dve možnosti. Aj ono. Ale tá druhá. Yoko ono. Maši, Pineku a Jumploff. Dobre, no, hličky. Máme tu už len posledný booster. Mám taký pocit jemný, decentný, že toto nebude moja výhra tentokrát. Ale nevadí. Ja sa nevzdávam. OK, máme tu hodnú energiu, máme tu Marilla, hneď za ním Monkey, Delibird, Super Road, Giacomo, Talonflame, nice, Heracross, nice, Nimble, Super Roda! Nice. Vidíš, 3 hviezdičky a zlaté, vidíš? No kamoško, som ti hovoril, že jeden hitik a... Ale nechápem prečo, ale strašne sú pre mňa podhodnotené. Mi sa veľmi páči tá zlatá farba, víš? Golden gold, víš, ale pritom stoja, že 5 €, víš? Ešte menej. No dobre, ideme to spočítať a uvidíme. Takže máme to spočítané, vyhral som, yes, som silák, ale neboj sa. Jeden, ukáž to sem, normálne, to musím ukázať. O môj Bože. Je to tam takto dobre? Jeden superrod mu vyhral, to bolo v poslednom balíku, ne? Asi. Jeden superrodík zlatý mu vyhral. Jaj, Bože môj. Ľudia, ak vás video bavilo, viete čo máte robiť. Like, komentár, ten nás najviac poteší, teda aspoň mňa, ty to určite čítať nebudeš. A follow, sledovať, klikaj sledovať. Čaute. Čaute.